Všetko je v poriadku. A prvé dosti boli v tomto momente odštartované. Najlepšie Artemide Apalóza. Staňoví kolegovia, dvojblok na čele, za nimi Fantastic Lady. Nasleduje Soči, poluzatvára Dobet v sedle s Pavlínou Filipovou. Artemide po bariére trošku lepšie, získava si nepatrný náskok pred staňovou kolegyňou Apalózou. Nasleduje trojblok koní. Fantastic Lady zlepšiaci Dobet a v tomto momente na závere štartového pola stávková favoritka Soči. Takže Artemide s Petrom Ohdáňom udal tempo. Primerané vzdialenosti dostihu, šprinterská distancia 1200 metrov. Apollo za druhou stopou, vedľa neho Dobet, Fantastic Lady a Soči. Všetko v balíku, pričom samozrejme nikto nestráca šancu na víťazstvo. 400 do cieľa. 400 do cieľa a Apollóza zvonku prechádza do vedenia. Apollóza Soči, Dobet už začína strácať, Fantastic Lady na 4. mieste, takže v strede Apollóza zvonku Soči a Artemide na 3. mieste pri bariére. Soči a Apollóza, Soči a Apollóza budú kone, medzi ktorými sa rozhodne. Soči zvonku naberá prevahu, Soči zvíťazí v týchto dostihoch, tu už nikto nedobehne. Soči prvá, Apollóza na 2. mieste, na 3. sa presadza Fantastic Lady pred Artemidom, takže poradie 6-3-2. Soči, Apollóza a na 3. mieste Fantastic Lady. Videli sme víťazstvo trojročnej kobylky Soči. Zostane Imex a prvé sezónne víťazstvo Michala Dema. Soči oprávnene bola preferovaným koňom s predštartovým kurzom 1,6:1 pri totalizátore a dokázala sa presadiť o jednu dĺžku pred Apollózou, čo je druhým favoritom týchto dostihov. Soči dosiahla druhé víťazstvo vo svojej kariére. Prvé, ako som spomínal, zaznamenala v septembri tu v Bratislave na totožnej distancii 1200 metrov, stáva sa teda šprinterským špecialistom. Možno aj to je dôvod, prečo realizačný tým nehlási do klasík, ktoré sa behajú na distancie dlhšie, teda najkračšia z nich jarná cena kobyl má 1700 metrov, čo už bude možno nad dištančným optimum tohto koňa. Takže gratulácie idú do Borského Mikuláša, trénerovi Pavlovi Kalašovi a jeho týmu a staní Imex.